Tento týdeň môže donést pocit, že sa nieco ve vnútri začíná narovnávať. Zdravím vás výkladem na týdeň od 11. do 17. mája. První polovica týdňa je o komunikácii, nových nápadoch a príjemných stretnutiach. A okolo novoluňa Bíkovi, to je v sobotu, si možná mnohí uvědomíme, co už nechceme robiť iba ze zvyku alebo ze strachu, ale co by nám sedělo o moc víc. A jak to může vypadat pro jednotlivé znamenia? Informácie o časoch najdete v popisku videa. Barani, tento týdeň vám môže ukázať, kde si môžete začať víc vieriť. Nieco okolo peniaz alebo vlastní hodnoty sa môže pohnúť správnym směrem. A co nám na to povedali karty a runy? Tento týdeň vám môže pripomenúť, že na všecko nemusíte byť sami. Môže dojít milá správa, podpora alebo stretnutí s niekým, kto vám vrátí kľud a pocit, že věci zase dávajú smysel. A možná právě láskavosť druhého člověka vám pripomene aj větší láskavosť k sebě. Něco sa ve vás začne uzdravovat. Baránci, prejeme vám krásný týdeň a děkujeme za všetky odběry, lajky a komentáře. Dovidenia. Býci, začínáte novou osobnú kapitolu. Možná ešte nevidíte celý obraz, ale něco sa ve vás narovnává. Dovolte si byť víc sami sebou. A co nám na to říkajú karty a runy? Tento týdeň môže donést pocit, že sa veci konečne dávajú do pohybu. Môže dojít dôležitá správa, nová spolupráca alebo človek, ktorý vám otevře nové možnosti. A aj keď možná cítite únavu ze starých situácií, právě včil sa začíná uzavírat něco, co vás dlouho vysilovalo. Nebojte sa pustit to, co vám už nedodává energiu, protože nový krásný začátek je blíž, než si myslíte. Býčci, prejeme vám krásný týdeň a děkujeme vám za všetky odběry, lajky a komentáře. Dovidenia. Blíženci, môžete spomaliť. Ne všetko sa musí vyriešiť hned. Tento týdeň vám môže donést dôležitú odpoveď. Neprehlédnete ju. A co nám na to říkajú karty a runy? Tento týdeň môže byť začátkem úplne nového směru. Něco, co vás dlouho vyčerpávalo, sa začíná uzavírat. A namísto toho docházajú nové možnosti, noví ľudé alebo nápady, ktoré vám vrátia chuť jít dál. Môže dojít správa, dôležité stretnutí alebo rozhodnutí, ktoré vás posune správnym směrem. A aj keď ešte nemusíte vidět celý obraz, život vám už otevírá nové dvere. Nebojte sa cez ne vykročiť dál. Blíženci, prejeme vám krásny týdeň a děkujeme za vaše odběry, lajky a komentáře. Dovidenia. Radci, budúcnosť sa začíná skládat ináč, než ste čekali. A možno lepší. Noví ľudé alebo nové nápady vám môžu otevřít dvere. Nechajte život, aby vás prekvapil. A co vám na to říkajú karty a runy? Tento týdeň môže donést velice dôležité stretnutí alebo uvědomění si něčeho v oblasti vztahu. Něco, co možná chvíľku stálo na místě, sa začne hýbat. A člověk, který vstoupí do vašeho života alebo v něm už je, nemusí byť náhoda. Naslúchajte svojej intuícii a hlavne nikam neponáhľajte. Niektoré věci potrebujú čas, aby sa ukázali v celej svojej krásy. Hráčci, prejeme vám krásný týdeň a děkujeme za vaše odběry, lajky a komentáře. Dovidenia. Levi, něco v práci alebo životném směri sa môže konečne vyjasniť a vy ucítíte, kam už skutečne chcete jít. A co vám na to povedali karty a runy? Levi, okolo vás sa tento týdeň môže objaviť velice pekná energia. Môže dojít človek alebo správa, ktorá vám pripomene, že život není iba o výkone. Čeká vás víc blízkosti, podpory a možná aj malé náhody, ktoré vôbec nebudú náhody. A niekto vedľa vás vám môže dať pocit,
že sa konečne môžete uvoľniť a byť sami sebou. Levíčci, prejeme vám krásny týdeň a ďakujeme vám za všetky odbiery, lajky a komentáre. Dovidenia. Pani, tento týdeň vám môže vrátiť inšpiráciu. Něco nového vás začne volat. Cesta alebo nový směr. Dovolte si vidět větší možnosti. A co vám na to říkají karty a runy? V tomto období sa môže ve vztahoch ukázat vplyv tretí osoby alebo ženskej energie, která nebyla dovčilku viditelná. Půjde o pochopení toho, co ovplyvňovalo vaše vztahy. A právě včil môže dojít chvíľa, kedy sa veci začnú vyjasňovať. A vy uvidíte situáciu mnohem reálnejší, jak predtým. Táto ukázaná pravda vám otevře nové a lepší dvere ve vašem životě. Panenky, prejeme vám krásný týdeň a moc děkujeme za všetky odběry, lajky a komentáře. Dovidenia.